Vrca ako lietadielko. Vrca ako lietadielko, Kaja. Ešte, ukáž, aký si hravý, ukáž. Robíš spoluprácu s Krušovicami? Aj, platí na spolupráce. Ešte toto? Neviem, ale vrazie sa to. Neviem, koho pár, teraz nikom ja. Sám doma, čo bol ten jeden z lodi, tak mám ten čal. Ten malý? Presne, ten malý tučko, však. A to vyzerá jak ony, no ľubovánk.
Úplne taký ten šalvál tak prehodený, tak laxne. Laxne. No nejde čurák.